máme pre vás ďalšie video. V tomto si ukážeme výstup na Hechelstein a cyklojazdu na Grundlsee. Začíname pri pohostinstve Welschach-Waldehof. Chodník odtiaľto strmo stúpa a miestami traverzuje po lesnej ceste. Na Hechelstein je prístup z dvoch smerov. Ten náš má v závere krátku, asi 20-metrovú lezeckú pasáž zaistenú oceľovým lanom. Tomuto predchádzajú viaceré úseky vyžadujúce zvýšenú pozornosť pri prechádzaní. Z druhej strany vedie bežný turistický chodník, ktorého časť využijeme na zostup. Hechelstein je vrch v pohorí Todesgebirge približne 4,5 km od Tauplitz. Jeho skalnatý vrchol z obce dobre vidno a je po Grimmingu a Kamšpic ďalšou dominantou okolia. Vrcholu predchádza ešte jeden menší, na ktorý tiež vedie značený chodník. Po prekonaní všetkých pasáží a falošných vrcholov sa ocitáme na Hechelsteine. Výhľad odtiaľ to je na Grimming, na Grosse Stragel a na špicatý Almkogel. Po mimoriadne atraktívnom hrebení a následne po úbočí sklesáme ku Gnanitzalm. Tu sa posilníme tradičným enstalským syrom a pivečkom v chate u Margarete. Chaty zostupujeme naspäť k penziónu Tauplitz. Na druhý deň neleníme a hneď ráno štartujeme na elektrobajkovú cyklotúru na jazero Grundlsee. Bicykle sa dajú požičať v penzióne, ale aj v nedalekej požičovni. Cesta vedie popod skokanský mostík v Kulm a cez Bad Mietendorf popri toku rieky Salza. Lesom vystúpame až do výšky 1025 metrov a následne sa spustíme až k jazeru po lesnej ceste. Prichádzame takto k jeho východnému koncu. Je tu pohostinstvo Hrdzavá kotva a požičovňa lodiek. Za pohostinstvom je veľký autokemp a v jazere sa dá kúpať. Po občerstvení sa vraciame k penziónu, ktorý si v krátkosti predstavíme. Tauplitz, kde sa penzión nachádza, je miestnou časťou širšej obce Bad Mietendorf v okrese Liezen. Je výborným východiskovým bodom na výlety do nízkych Taur, Todesgebirge, Dachsteinu a do národného parku Gesäuse. V penzióne je veľká jedáleň, bar, terasa, sauna a kúpacia kaďa. V letných mesiacoch sú pripravované raňajky a v zime aj trojchodová večera. V penzióne je možné zapožičať si výbavu na rôzne aktivity v prírode. Dohovoríte sa tu po slovensky, po česky, po nemecky a po anglicky. V obci je dokonca verejné kúpalisko a 350 metrov od penziónu je štvorsedačková lanovka, ktorá vás vyvezie na horskú lúku Tauplitzalm. Odtiaľto viete v lete podnikať túry a v zime je tu lyžiarske stredisko. Týmito zábermi sa s vami lúčime
A ak sa vám video páčilo, napíšte komentár, nezabudnite dať palec hore a začnite kanál odoberať. Aktivujte si zvonček, ak chcete byť upozornení na nové video. Dúfame, že video je pre vás inšpiráciou na vlastné aktivity vonku. Ďakujeme za pozretie a tešíme sa na budúce.